Čaute, ja som Martin a toto je prvá epizóda môjho blogu, pri ktorom sa budem v každej epizóde niečo učiť. Vždycky nájdem niečo nové, čo bude zložité a čo je také, čo sa síce dá možno že zvládnuť za 2 hodiny, ale určite nie niečo, čo sa bude zvládať, ja neviem, týždeň alebo 2 týždne. Aj keď časom, však uvidíme. A moje dnešné učenie sa, moja dnešná epizódka, moje dnešné dovzdelanie je také jedno video, ktoré som nedávno našiel na YouTube a volá sa, že musím si to prečítať, že ako anime znie asi našim rodičom. Možno poznáte animované seriály, tie kreslené, kde majú ľudia obrovské oči a riešia všelijaké príbehy. No ale toto video ma naozaj dostalo, takže poďme si ho najprv pozrieť a potom vidíme, jak mi to pôjde, že? Kisama, hontou no na wa nan to iu? ジュゲム五行のすり切れカイジャリ水魚の水魚松雲来松風来松クーネルところに住むところやぶら工事のブラ工事パイポのシューリンガンのグーリンダイのポンポコピーポンポコナーの超救命の長介奇遇だな私の名もジュゲム五行のすり切れカイジャリ水魚の水魚松雲来松風来松クーネルところに住むところやぶら工事パイポのシューリンガンのグーリンダイのポンポコピーのポンポコナーの超救命の長介というのだよ Takže z tohto prvého pozretia som si zapamätal Chokyoune no Chosuke. Budeme to robiť takýmto spôsobom, že ja si to vždycky budem pozerať, natáčanie ani nevypnem. Čo som si to len kurník vymyslel? Takže to meno. Jungemru, Kokori, Surike. To je to aj napísané, ale... Čo toto doriti je za meno? Jungemuyu Genmu Goko no Surike. Jungemu Goko no Surike. Už to ide. Jungemu Goko no Surike. Ideme ďalej. Dobre, no, teraz to je trošku dlhšie, takže dajte mi šancu sa nadýchnuť. Kajari Sugesu Sugematsu Funaimatsu Faraimatsu Faraimatsu, tak znie. Toto sa nedá zapamätať, ty kokos, jak si toto mám zapamätať? Sugematsu Funfaimatsu Furaimatsu, tak. Ono to znie veľmi vtipne, strašne vtipne to znie. Sagari. Mal som to, už to nemám. Možno, že mám ten druhý slajd, takže poďme sa na to pozrieť. Jungemu Goko no Surike Kaijari Suigyo no Suigyo Matsu Unrai Matsu Furai Matsu Kune Jungemu Goko no Surike Kaijari Sugematsu Funfai Matsu Furai Matsu Kurine. Jo, už to skoro mám. Jungemu Goko no Surike Kaijari Suigyo no Suigyo Matsu Unrai Matsu Furai Matsu Kune OK, toto asi nepôjde tak ľahko, jak som si myslel. Jungemu Goko no Surike Kaijari Suigyo no Suigyo Matsu Unrai Matsu Furai Matsu Kune Jungemu Goko no Surike Kaijari Sugematsu Funfai Matsu Furai Matsu Kurune. Tokoruni sa parikoži a parikoži. Tokoruni sú mi a parikoži. To sa dá normálne, teraz som zistil rozdeliť na vlastné slova. Tu máme, že tokoruni sú mi a parikoži. Takže na také vlastné elementy si to podelím pekne, že tokoruni sú mi a parikoži. Je super, že už to viem vysloviť, je super, že už to viem povedať súvisle, je na hovno, že sa mi to teraz začalo pliesť. Kaijari Sugematsu Funfaimatsu Funfaimatsu Furaimatsu Kurune Jungemu Goko no Surike Kaijari Sugematsu Funfaimatsu Furaimatsu Tokoruni a parikoži Tokoruni sú mi a parikoži. A teraz ideme ďalej. Baibo, Shuringas, Huringanu, Gurindai. Shuringas, Huringanu, Gurindai. Baibo, Shuringanu, Gurindai.
Bajbo, Šuringa, Šuringanu, Gurindaj. Ono je to celkom jednoduché, keď si poviete. Väčšinu tých slov je tam dvakrát jednoduché. Presne tak, je to jednoduché. Takže Šuringa, Šuringanu, Gurinda, Gurindaj, no, čo? Ja neviem. Takže, OK, skúsime to ešte raz. Bombori bombona, no, bombori bombona, no, joky, sú tu dve učka, takže mechočovské. Takže zaujímal by ma fakt, že čo to znamená dohromady. Či sa to dá rozložiť na nejaké menšie slova, či to má nejaký význam. Jungemu Goko no Surike, Kaijari Sugematsu, Funfaimatsu, Furaimatsu, Kurune. Jungemu Goko no Surike, Kaijari Sugematsu, Funfaimatsu, Furaimatsu a tak ďalej. Takže ja vám to poviem teraz celé a pekne krásne. Jungemu Goko no Surike, Kaijari Sugematsu, Funfaimatsu, Furaimatsu, Kurune, Tokoroni, Sumji a Parikoji, Baipo, Šuringa no Gurindaj no Bombona no Joky no Choske. Ešte raz na jeden dých. Jungemu Goko no Surike, Kaijari Sugematsu, Funfaimatsu, Furaimatsu, Kurune, Tokoroni, Sumji a Parikoji, Baipo, Šuringa no Gurindaj no Bombona no Joky no Choske. Je to tam! To bolo všetko, ďakujem vám krásne. Ja sa to ešte trošku naučím, možno, že si to napíšem na dlaň, možno, že si to napíšem na čelo, možno, že to už nikam nenapíšem, pretože toho mám dosť, ale každopádne to bola sranda, som rád, že som sa naučil niečo nové, na budúce sa možno naučím repovať, alebo niečo také. Ešte uvidíme, ale zatiaľ vám môžem prezradiť, že už mám nápad na ďalší diel a využijem môjho malinkého brášku, ktorý tiež veľmi rád by so mnou blogoval, takže niekedy si ho asi privolám sem a bude so mnou pracovať. A radi by sme sa naučili jedno také podanie ruky, ako klasicky, keď podávate ruku. Gratulujem, alebo čau. A už sme sa pred nejakým časom učili nejaké podania ruky, ale toto bude úplne špeciálne, pretože bude znovu dosť zložité. Budeme musieť robiť po krokoch postupne, takže keď chcete vidieť, ako sa nám darí, ako sa učíme toto podanie ruky a či sa nám to vôbec podarí nakoniec, tak si pozrite aj ďalší diel tohoto blogu. Zatiaľ vás zdraví Martin. Čaute!